Dobre. Ok, už som to začal. Poďte, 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 poďte. Musíme to rať, chláne. 5 hodín sme sa tu s Šimonom jebali s tým. Tomu verkám. A ten posledný setup tam, to si predstav, že toto bude trikrát také. A ešte som to dal na hard. Ja idem za Šimonom v jednom a ticho, ty si zober nejaká. Počkaj, všetci poďme s týmto. Vidíš, Šimon? Vždycky je tu. Aha, a nikto tu, žiadny iný player tu není. Tak to je dobré potom, no. No, 3 kilometra, 3 milotra. Dobre, čo som prečítal o tom, tak ideme tam na ten IAA base. Tam niečo, tam sa musíme prestrelať do nejakým, ku nejakým hostiles. Tam oni sa budú snažiť nejak hacknúť nás, či čo, neviem čo. A potom máme one, s dobrými agentami sa stretnúť, či čo. To sú 4 one, checkpointy, či tam boli. Dúfam, že to dáme. No, ale máme iba 0 života, takže... Tým životom máme 0, takže Luky nemôže zomrieť, okej? Okay? Aha. Mhm. By sme hrali jeden setup na hard, ale to bolo všetko. Či na normal. A to bolo všetko, a ostatné sme hrali na hard. Lebo to bolo veľmi ťažké. A, no, lebo to sa nedalo urobiť proste. Na hard to bolo... A mohli sme to skúsiť s mojou taktikou, že ideme okolo? Mhm. To by nám možno pomohlo, ale furt oni proste vidíte, že na dve rany ti dal celý život dole. No však to. S tou onou rýchlo. Takže to bude veľmi ťažké. Toto asi ne. Neviem, podľa toho čo to... Ideme do aj... Nezakrikni tu. No bude to ťažké, ale nehovorím, že by to malo byť... Podľa mňa nebude to až také ťažké, jak ten setup. Vždycky... Bodaj by to tak bolo. Dúfam. Počkaj, iba sa rýchlo pozriem. Jo, to je tam. A potom bude aj nejaké pokračovanie zase, akože... Nejaký Pacific, Human a tak. Pochybám. By bolo akože dobré. Čo to je ten Doomsday Heist, sa toto volá. Vidíš, hovorím. Aha, už pod nás strieľajú. To, chlani. Vy si tu povedal strieľa, ne? Fakt. Ja budem za vám niečo. Ty tam zostan za autom. Kamo. Dobre. Chill. Mám ich. Down. What? To bolo easy. Teraz čo? Go to the IAA base. A čo jo. To, kde to je? Čo, to je nejaké podzemie? Kamo. Kamo. Wow. Ne, to je v tej vrtule, to je v tej vrtule, to bolo v tej vrtule. Ne, nehaň toto, ne, takto to začínala hen tá misia, ten setup. Luky, zostan za nami. To je tiež také podobné, ako je to facility. No. Ja vás budem kryť, keď... Ty budeš za nami. Tu je. Kamo, help. Help, mám malo. Hej. Chill. Som pohoda. Tak kde? U teba? Ideme. Není. Pomeno. To je to tak vyzerá. Kamo, skoro ma dal. Ináč mi nejak čud... Ne. Kamo, pomoc, help! Tam je mega, nechoďte tam. Kamo, opa. Zapavili meter. Poď. Snack. Máš chill, dal som mi. Toriti, pozor, niekto cez sklo tam strelil brokovnicou. Body armor. Dobre. Uha, tak toto bolo. Ledva. Počkaj, kam ešte tam je? Dobre. Môžeme, počkaj, snacks, dajte si snacks. Ja mám všetko plné. Počkaj. Ja mám všetko plné. Môžeme. Ideme.
Pozri, pozri, tu sú, tu sú. Jeden bol down. Kde sú? Tam hor, tam, tam, tam. Kamo, ešte niekto zo, sprava, pozor! Ja som mŕtvý, Doriky. Ja som, sorry, ja som nemohol, lebo ja som si nabíjal a proste prišiel. Ale počúvaj, zo strany prišiel. A není to také až také hrozné. Není to až také ťažké, jak to predtým. Lebo tu môžeš chodiť a nejdu za každej strany na teba. Ale už sme boli pred checkpointom. Chill. Nejba polku ubrali. No. Dobre. Hlavne si doplňuj, ty iba za nami a kebyže idú za nami, tak povedz. Alebo hovor, kebyže nejakoho vidíš, koho my nevidíme. Že by ide na nás, aby sme vedeli, vieš? Jo, ideme odznova, to je pohoda. Dodata, preč. No, nadali sme to na prvýkrát, to není dobré. Až to nevadí. Ja dostanem 121 tisíc. Mhm. Za to, že to robíš prvýkrát, tak dostaneš asi viacej, no. Dostaneš. O, ja som mŕtvý. Mne to nemerí. Kamo, dobre, počkaj, kamo, počkaj na mňa, počkaj, nechod sam. Dobre, kedy ich vystrieľate? No, one tak asi na mňa. Kde? Hovorím ti, henten má nejakú, niečo, on má tu vytuningovaný ten AK-čko, vieš čo, keď máš ten weapon workshop, tak tam, on má takú zbraň, mne to na jednu ráno dalo dole. Mm-hmm. Dobre, musíme sa pripraviť hlavne. Z začiatku nájdeme si hiding spot a musíme sa schovovať a iba, vieš, vyliezť a strieľať, schovať, vyliezť, ona je strieľať a schovať, vieš. Musíme. To musíme dať kam. Toto nikto nedá na prvý krát, možno veľmi veľký pro. A kto je taký pro? Ty? Hackeri akurát tak. My sme pro, zašme nám celkom, ne? Keď sme už skoro 400. No. Akože, vieme sa postarať o heist. A myslíte, že by sme tu mohli hádzať granáty? Ne. Ty neháč granáty, prosím ťa. Ja preskočím taďalto a pôjdem takto. Tam je. To je moje facility, to je moje facility, pozri. Ono to hovorí. Není. Je to moje facility. Ne, není, lebo je to IAA base. Daj mi pomoc, ja zatiaľ so sniperím. Dobre, zabil som ho, môžeme ísť. OK. Ale ono to hovorí facility under attack. Poďte chalani sem. Hej, už idem. Čilo, chod dopredu. Počkaj, dajte si armory. Pozor. Dúri ti. Tyko. Tam budú. Cover me. Mám ich. Sú dole. Pozor! Tam z tej strany, tam, nahen toho. Hej, mám ho. Tu budú ešte nejaký? Sme dobrí, no. Som ja budem tu, kebyže. Niečo. Počkám na teba. Počkaj, dám si snacky. Daj mi sekundu. Ja som sa doplňoval. Daj mi sekundu, ešte nechoď. Ja aj tak neviem, ja aj sa bojím. Jo, tam ho zabij. Kamo, je tam. Down. Kamo, help! Jo. Skrý sa, keď či potrebuješ veľmi. Dobre, mám malo. Tak sa skrý. Chill, mám plné už. Chill. Choďte tam niekto za bedňu. Tam sa môžete skryť. Sweet child of mine. Pozor. Tu je niekto dole. Hej no. Kamo! Skoro ma zabil. Mám ho. Hej. Chill. Pomoc. Choďte tam granátky, abyže niečo. Nehač granáty. Ahoj. Kamo. Toto, pozor. Chorani. Pozor. Dobre. Počkaj, Lukas, nechaj ma ísť do ryti, ty tu zostaň hore. Okay. Až keď ti poviem. Vidíš, tu sú nejaký modrý. Mám ho. To sú asi naši. Poďme. Kamo! On ma zabije! Uni!
Neuhneš proste. Zabili vás? Aha. Á, sorry, to bolo moja chyba. Ja neviem, oni sa zničili, tam bol jeden a potom zničili, než tam boli 10. Mali sme utekať do toho checkpointu rýchlo. Chill, ale už my sme tam mali byť aspoň hen tam. Ak ne, tak... Aspoň hen tam, dúfam. Aspoň pri konci viacej, alebo strede aspoň, ja nejdem od začiatku. Akože musím, ale... Ja týdem si večkovo normálne, jaj. Čo? Počkaj, ne. Nejdeme odznova, to je jedno. To dáme rýchlo. Nevadí, čo? Ja by som dal naše outfity, aby sme si dali helmy a tak, vieš. A to bohužiaľ nejde, no. To je, nejde. Škoda. Lebo som hen toho. Kámo, teraz mi dali mega. Hej. Tam je. Ty kokos. Môžem? Pozor, cez... On z blokovnicu alebo pomoc. Z čím strieľa. Nechaj... Oh, ty mi vždycky zavadzaš, im ja by som sa ne... Prepač. Kámo, ja nemám snacky. Ktorý ti? Mám dva armor iba. Jeden už iba. No, už nemám armor. Tak keby nejaký hotel toto musí byť, lebo oni hovoria. Please wait. Zabil. Yes. Pohoda. Oh! Kamo! Skrysa. Ne, ja som v pohode. Ja som sa jeba zlakol. No to znie ako taká hudba. Musel som, sorry. Dobre, nevadí. On prežil RPG, what? A už ne. Hej, no. Už ne, ale. Ja som ho doklepal, som ho. Počkaj, ja si potrebujem zoberte si od nich snacky. Kamo, mňa niekto prestol úplne cez toho okna, ak nič. Hej. Tomáš, ty si to hodil, niekto to hodil sticky bombu. Nehaj, ne, to není sticky bomba. To je zbraň nejaká. Jo. Ta padla jak hovado, ne? No. I-a-a. Krista, počúvaj, kámo. Ja som dosratý jak hovado, kámo. Tu zozadu, Luky, ty máš nás skrytý, kam tam ale chodíš? Tuto musíš tať, jak ja som. Lebo tu budú chodiť hore. Kámo, tam je! Vidím, je tam. Černého. Je tam. Teraz som ho dal, no. 25 RP. Dobre, môžeme? Tam je ešte niekto? Nemôžeme, hej, je tam ešte jeden. Ešte kam? No, ďalšie traja. Poď. Ne, ešte. Dobre. Pomoc! Ty, on prešiel. Poď tu. Asiš. Teraz pozor tuto. Tu je niekto. Poďte, Šimon, poď prvý, lebo ja si doplním, počkaj. Počkaj, nechaj ma doplniť. Nechaj ma doplniť, počkaj, nechaj ešte, nechaj. Nejdem. Môže? Môžeš, kľud. Pozor, tuto pozor. Ja sa tu snažím byť strašne pozorný, kámo. Poď. Oni vyskakujú z tých izieb. Aha. Máš? Dobre, chill. Poďte rýchlo. Poďte, musím ísť dole. Lukas, ideš? Počkaj, čaká na Lukasa. Poď, ideme. Kámo, tu je mega. Kámo! Poď, tu musíte utekať a schovať sa. Uni. Uhol som. Daj ich toto. RPG. Počkaj, uhni. Hej.
Oni dneska pevně. Pozor. Zo strany nejde nikdo? Ok, chill. Nevím, asi ne. To mi připomíná jako bunker, hned to dole. Mhm. Toto je mega inač. Zo strany nejde. O, či. Jsem dostal. Všimni si pohodě? Jasné, pohoda. Mám plný život, ještě si dám pro jistotu body armor. Tam, no vykukni hlavičko. Tam je one, fire, počkej, tam jsem to hitl. Pojďte, máme, je ještě, už iba jeden. Kamu, něče to bucha. To já jsem buchal. Dobre, máme to, let's go. Počkej. Kamu, naspäť. Aha. Ne, ano. Tu budu. Hej no. Tuto. A tam sú. Máš? Ne, tá ďalto, tuto. No je to hore, takže budeme musieť ísť hore. Pozor! Díky. Som videl na tej minimape. Počkaj, tu ma nechaj. Je tuto. Už by tu nikto nemal byť, pohoda. Ne, ja nejdem do internetu, ja som išiel na internet. Aha. Dobre, berte, asi hackovať. Kamera. Vyhodíme gun kamerovať. Turety ideme niekoho zostreľovať. Dobre, máte každý turetu? Ničo, enemies! Toto je easy. Toto aj ty musíš dať. To iba R2 strieľaš, to sú bomby máš. R2? Áno. To je easy. Skúste helikoptery. Dobre. Dobre. Yes! Dobre. Teraz som naskoro odbachol sám seba. To sa nedá. Ale akože... Ja viem, ako... Dávam helikopteru, dal som buzard do jedného. Okej. Tu je niekto, nejaký vojak. On tak ich zabí. No už sú to MV3. Dvaja. Tu je ďal... Jeden, máme to, yes! Let's go! Zabil som ich. Hotovo? Asi. Ne, stávame. Brži, kde? To sú voľné kamerády. Ej. Jak si vyložiť do jen? My tu my tu strieľame, nič neurobí, aj bo ono príde, rozkopne dvere a hneď už iné, ne? Jedno. Na tento žiješ, ty kokos. What's this cretin doing here? Saving your life once again, but for the COVID finance, you'd all be dead and the country would be in the hands of well, who exactly? That's the problem. This place has more leaks than a thing you dry salad in. But who and why? Can I log on a Clifford here? She's just my Sarah Sinclair for Tom. This attack is one of their signature. Jo, Rusáci. Oni mali nejak, vyzerali ako Rusáci, tí oni vojaci. We think it's not Russians because that would be too easy. Čo máš na ksichte? Čo? Ty čo máš na ksichte? Steel bol Lukáš, čo majú hentu, áno, ovadinu ešte na ksichte. Obidvaja to máte. Ja jediný to mám dole. A ja to mám dole. A ja vidím, že to mám dole. Aha. A ja vidím, že to mám no, dole. No tak asi všetci to... Ja... U mňa... Ja to mám jediný dole u mňa. A ja to mám jediný. Tak to je jedno. Where's that buffoon? Which buffoon? The one who caused the assault by the museum. Can I get some support? Nemá taký ruský prísluh, neviem. No, ja mám pocit, že... ...by both of you. A congressional medal. Big party at the Capitol. It's been an... Sa bojím teraz, že ja otvorí a niečo rozstrelí tam. Ja už vidím moje... To bude pohoda. Už chádzam teda. To vo vrtule, chápeš? Vo vrtule, hen takéto niečo je.
To je mega. Macíclo ne. Ahoj. Where's my assistant? I'm supposed to be giving a speech somewhere. Já jsem taky auto. Let's go. Let's go. Já jsem skvělá. Yes, dobra, končím. Tak počkej. Počkej, drž bulka. 81 tisíc. Máme více, než jsme mali oné dostať. Tam bylo iba 600 tisíc. Takže budeme, bude nějaký bonus. Či? A, do not quick restart, do ryti. 171 tisíc. Jo, 537 tisíc. 200, či já jsem znosla 537 a mal jsem iba 450 dostať. Už mám 400 tisíc u mě. Mhm. Yes. Pol mega jsem dostal, okej. Okay. Zapakujeme, ale ne. No, okej, okay, můžeme, kludně, v pohodě. Já nemám tolik času na to. A s tebou, Lukas, vůbec. Možná máme. Zajtra? No tak to je vůbec, asi. Proč? Já mám čas zajtra. Musím se asi učit, nevím. Čo? Musím se asi učit, nevím. Dnes alebo zajtra? Zajtra. Jo. Chod se pozrieť, či nemáš oné. Nějaké nové. Možná budeš mať iné, ako teraz si mal. Že to bola iba taká skúška, alebo ja neviem. Už nemám, he. Počkaj, na tom. Vlastne mám ešte, počkaj. Jo, mám 618 tisíc. Áno, ešte tam je hečko. Ale to, ty to budeš mať navždy, ty budeš mať navždy to hečko. Poď, no nemáš, nezvala žiatoši mi. Môžem šoférovať na chvíľu? Ja veš. Jo, tu je. Za auto. Kámo, dobre vy. Poďte. Čo? Dobre, následujem vás. Ja mám 400 tisíc. Ideme do toho warehouse. Počkaj. Ešte uvidím, počkaj. Ja, akože pôjde. Počkaj, Lester mi volá. Ideme do warehouse. Aha, Lester will contact you again soon with details on the next job. Takže bude ešte niečo asi, lebo by povedal, že budú nejaké práce. Že mi ma kontaktuje pri ďalšej práci. Mhm. Kde to je, prosím ťa? Mi... Aha, nejde, iba je rovno, pôjdeme však. Hej, ja sa potrebujem pozrieť na internet, že či sa mi to zmenšili tie one, že koľko to stojí, hen tie hovadiny. Jo, mne sa... Ne, nezmenšili. Ideme do warehouse alebo kam? Čo? Complete the doomsday scenario? A my sme neurobili scenario v finále. Tam je viacej. Potom... Kámo! Toto budú... Yes. To je gone Pacific a také. To budú takéto. A Pacific ti čo im dá... No a ne. Takže Pacific ako keby, tak ten hlavný na tomto, to bude nejakých oných. Čo je nejakých 30 miliónov určite aj. Hen ten úplne posledný, ne? Takže ideme do warehouse a ideme ďalšie, alebo nejak mm-hmm. tak? Hej. Okay. Kam zajtra musíš von hrať, aby sme to mohli urobiť. A ja budem určite hrať. Kamo, aj dneska môžeme ešte, možno dáme všetky. Ja už nemôžem potom. No, ja musím ísť na party o 3.14, to je za 2 hodiny. Skoro. Ale ja nemusím ísť. Môžeme kľudne, ja nemusím ísť. Poviem, že nepôjdem a môžeme tam byť aj, môžeme to hrať aj do one, do druhej rána. On ja nemôžem. Nevadí, čiže my to, aj tak ty, to sú moc ťažké na teba. Setupy sú ťažké, ale hej, ty sľubujeme, že budeme čakať na teba, okej? Okay? Aby si zarobil niečo. Mm-hmm. Čo si smutný? Zaisti zarobíš najviac, za one setupy dostaneš 20 tisíc. A trvá to hodinu a pol robiť, takže... Však ja viem, však hejsty sú lepšie pre mňa. To asi pre každého. A toto bol hejst? Toto bol hejst, však? Kurva, že to neboli peniaze. Minus 20 tisíc. To mi vieš, koľko mám? 262 tisíc. Mm. Ja mám 616. Čekaj, to je stiačka. Prečo po nás strieľa? To bol henten?
ty kokos. Tommy, sorry za to auto. Ináč. Toto je najlepší update, čo vydali zatiaľ pre mňa. Podľa mňa, hej. No, hej. Jaký najlepší, to je najlepší. Preto myslíš, že bol posledný? Aj hovoria to, že bol posledný. Teraz a, vydali trailer. Pred nejak 6 dňami, či koľko? Hej. Tommy. Na čo? Ty tu máš jedne. Na Tommy, ty tu máš... GTA 6. Hej? Tommy? Hm? Tommy, ty tam máš jeden jediný posratý kameň a ja do neho nabúram. No, vidíš. Ťažké.